mi do tejto zostave. Ja som rád, že sa nám za tie 2 roky podarilo nacvičiť, nahrať a vlastne vymyslieť všetky tieto skladby, ktoré sú na novom albume. A vďaka tým gitaristom a tým členom, ktorí prišli. To je jeden a to je druhý. Gitarista, basgitarista. Ja by som to ešte dovysvetlil, lebo veľa ľudí vraví, že Mária Juana je oťa bimbo kvôli tomu, že sa stále menia ľudia okolo nás. Ale není to na schvál. My sme boli veľmi spokojní s prvým gitaristom, aj basgitaristom, aj s druhým, aj gitaristom, aj basgitaristom. Ale sme spokojní aj s týmito ľuďmi. Práve touto zmenou, že ľudia prichádzajú, odchádzajú, sa stáva každý album zaujímavý a trošku iný a dostáva sa tým do iných dimenzií. Ako napríklad Eridanus. Takže ak som mal niečo k tomuto novému albumu, nahrávali sme to v Banskej Bystrici v štúdiu Aries u Luba Lichého, ktorý je určite známy priaznivcom tejto muziky. No čiže nahrávalo sa to február, marec, potom sme to premixovali, no a podarilo sa nám, čo by som chcel poďakovať všetkým sponzorom, ktorí nám prispeli finančne na tento nový album. Podarilo sa nám nazbierať dosť korún na to, aby sme vydali aj DVDčko vlastne ako bonus k tomuto albumu, kde sme natočili videoklipy na 3 pesničky, na Eridanus, Trip a Stupid USA. Vlastne to celé sme to dali do podoby 3 videoklipov a samostatne ako bonusové DVD k tomuto albumu. Čiže samotný album sa skladá CD, DVD. Je tam 11 autorských skladieb, na ktorých sa autorsky aj produkčne podielala výložne kapela Mária Juana, či muzikantsky alebo textovo, a takisto čo sa týka videoklipov. Chcel by som poďakovať a vyzdvihnúť menovite prácu ľudí Luba Lichého, ktorý sa zaslúžil o samotné nahrávanie, čo sa týka zvuku, mixovania a týchto vecí. Rasťo Škrinár, ktorý nám pomáhal s točením videoklipov. Jano Kalička, grafik, ktorý sa venoval grafickej stránke obalu, bukletu. A takisto by som chcel poďakovať Matúšovi Pačesovi a Mišovinovi Sedlákovi, ktorí nám zabezpečili grafickú a tlačovú stránku bukletu. A takisto vlastne všetkým, ktorí nám pomáhali, sponzorom, ktorých nemôžeme menovať, ale všetkým, bez ktorých by toto CDčko, tento nový album, nebol na svete. Takže týmto sa chcem vlastne poďakovať všetkému a dúfam, že nie o 4 roky, ale možno o rok, o 2 sa takto stretneme znovu pri novom albume. Dúfam, že to nebude trvať tak dlho a že sa tá zostava konečne kryštalizuje, lebo ako hovorím, sme už na scéne. Na budúci rok oslavujeme okrúhlych 15 rokov. Chceli by sme aj k tomuto jubileu niečo urobiť. Neviem, buď koncert, alebo nejaký spomienkový album. Uvidíme ešte, ako bude, ale v prvom rade chceme stabilizovať tú zostavu a dúfam, že nám to bude muzikantsky aj ľudský šlapať tak, aby to bolo perfektné, aby sme boli s tým spokojní a hlavne, aby boli s tým spokojní naši fanúškovia, pre ktorých to vlastne všetko robíme. Vďaka, odovzdávam mikrofón basgitaristovi Bukelovi. My som chcel len povedať. Čo? Ja som spoluhráča Maka dotiahol vlastne z Pivo Poezii do Juany po nejakých pár mesiacov, čo som tam ja pobudol. Zatiaľ sa mu zapáčilo a je tam stále, tak ako ja. A daj Makovi, nech na čo povie. Dobre, nazdar, ja som Mako.
V Marihuane hrávam 2 roky, páči sa mi tu. Prehovoril ma... Prestávam. To musíme dať znova. Takže, nazdar, volám sa Mako. Do Marihuany som prišiel asi pred 2 rokmi. Chalani ma dotiahli, túto Bukoza. Aj odtiaľ ma prehovoril. Zapáčilo sa mi tu s chlapmi, takže spolu tvoríme. Nie spolu. Hej. Nahrali sme teraz album, ktorý chceme propagovať, koncertovať, takže chceli by sme aj dáke koncertíky, festiáky, keby boli. Čo by som taký povedal? To si všetko povedal. Počkaj, čo pane, pozdravujeme Mária Chuana, pozdravujeme divákov AZTV a ja poviem one, two, three ale normálne to odklep, odklep Mária Chuana. Počkaj, si neodklepal, ale som povedal one, two, three, tak to riadne povedz one, two, three, four Mária Chuana, pozdravuje divákov AZTV. Okay.